Welcome to the language world. Today we are learning 25 most common verbs. Let's get started. To be. Byť. To have. Mať. To do. Robiť. To go. Ísť. To come. Prísť. To see. Vidieť. To know. Vedieť. To think. Myslieť si. To say. Povedať. To want. Chcieť. To give. Dať. To take. Vziať. To use. Používať. To find. Nájsť. To tell. Povedať. To work. Pracovať. To call. Volať. To feel. Cítiť. To try. Skúsiť. To ask. Pýtať sa. To need. Potrebovať. To become. Stať sa. To leave. Odísť. To put. Položiť. To mean. Znamenať. Quiz time. Volať. Volať. Používať. Používať. Vedieť. Vedieť. Dať. Dať. Potrebovať. Potrebovať. Ísť. Ísť. Leave your answer in the comments. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to our channel to learn more languages. See you in the next videos.